Čaute ľudia, moje meno je Tajus Lokia a ešte na som kázal takýto vlastne recenziu na CM023, je to PM5, čiže otvoríme, sa práve dnes dozvedeme nejakú poukážku, nejakú Lidla poukážku, nejaký manuál tej zbraní, ďalší manuál tej zbraní a faktúru. Čiže, no je to aj toto. Čiže čo sa tam dostali? Nejakú zásobník, to je rýchloplnička, baterka, samostatnú zbraň, to je čistička, potom ďalší zásobník, nabíjačku, guličky, nejaké skrutky, kolimátor, ktorý som musel vlastne zalepiť, lebo proste nešiel. Tak to môžete vidieť. Že ako je to veľa, kúpim si ďalších kolegov, toto je na piču. Potom dostali nejakú popruh a nejakú darček a tlmič, čiže poďme si to ostaviť. Čiže ťažká je. Takto vlastne MP5 vypadá. No, čiže tak máme dosť takéto popruh, ktorý je zbytočný, už som ho vyhodil na šťastie. Potom máme takéto guličky, žlté 12 gramové, ktorý som tiež vyhodil, takéto darček, ktorý je takéto červené, nejaké skrutky, ktorý sú vlastne znáte kolimátor, alebo také niečo tiež zbytočná vec. Kolimátor do tejto rezlište prilepí, lebo bolo to jebané celé, keď som to už zbalil. Nejakú nabíjačku, ktorá je zlá, lebo to nemá tú vec. Máme zásobník, dobrý je tento, vlastne nenaplníte, tak nenaplnáte, ale musíte naplniť takýmto rýchloplničkou. Takýto zásobník. Hej. Toto dáte preč, aj tak sa dá, alebo sa dá úplne preč, sem dáte tie náboje, hej, to je taký klasický točák. Hej. Klasický točák. Sme dostali tlmič, ktorý si presprejujem alebo prefarbím, alebo to je červené, čiže sme sem. Baterku, to aj z AKčka. Unboxing a recenziu nájdete dole popis videa, bude ešte tu, kde vám tá karta otvorí. Potom tu vidím takýto šroubovák, potom takúto čističku na hlaveň, potom samostatná zbraň. Hej. Dá sa nabíjať. Hej. Dá sa to odšroubovať. Hej, dá sa odšroubovať, dá sa natlmiť. Tu sa dá prepínať. Hej. Tu je zamknuté. Odistené iba po jednom. A tuto viac je.
Chcem dávať baterky, dá sa tam aj baterka od Akačka. Že ja som takto ešte dá ísť. OK, a poďme na strelecký test tejto zbrane. Čaute. Môžu vidieť, že mám GoPročku, konečne mám GoPročku na hlave. Alebo meter, čo to je. Mám to zaistené. Hej. Dáme si znova. Ok, ak sa mi video páčilo, dajte like. Čaute, máte sa aj čus.